Takže ahojte pri prvom videu. Dnešné video bude o prvom vydaní časopisu Rolnička. Tak vrhníme sa na Rolničky a ako vidíte, teda nemusíte to vidieť, ale toto je A4, ktorá sa takto rozdelí a toto bude jedna strana a toto bude druhá strana. Tuto sme dali anketu, čo vás ako prvé napadne, keď sa povie slovo Vianoce. Vianočný stromček, darčeky a tak ďalej. A môžete sa aj vy zúčastniť tejto ankety, len pod to odošli na adresu, napíše zúčastním sa ankety a automaticky si zaradený. Takže teraz som to tam pridal a tuto máte napríklad, máte radi Vianoce? Áno, 100. Väčšina ľudí má radi Vianoce, teda ako ja som sa pýtal a majú radi Vianoce. Aký je váš druhý najobľúbenejší sviatok v roku? Tak Veľká noc 9 krát, všech svätých nikto nepovedal. Mikuláš 6 krát, jej! Letné prázdniny 1 krát a môj sviatok, akože napríklad meniny alebo narodeniny. Tuto máme potom pôvod oslávovania Vianoc, pranostiky k Vianociam, toto môžu deti čítať. Potom tu máme nájdi, rozdiely, vyfarbi si, tu máme pre deti takú mini stránku, pre malých a veľkých kutilov, tuto si môžete spraviť také mini nápady, potom tu máte krížovku, všetko v tom máte dobre vysvetlené, robili sme to s pomocou tých najlepších odborníkov na časopisy. Potom tu máme úvodnú a konečnú stranu, môžete navštíviť aj náš YouTube kanál, máme tam videá a návody. Potom máme pre malých varičov, tí, čo radi varia, tak môžete si spraviť vianočné snehuliačiky. Potom máme malých básnikov, tam si môžete zarecitovať nejaké pekné a naučiť sa ich naspamäť. Pokiaľ bude mať tento časopis veľký úspech, teda nie veľký, ale bude mať dosť dobrý úspech, tak ho budeme vydávať aj v lete, na začiatku leta a bude mať názov Letník. A pod tým Rolnička. Chápete, že letník a pod tým takým menším Rolnička, aby to bolo, že od Rolničky to je. A potom tu máme pre deti na spievanie, koledy aj pesničky a slovenské zvyky a tradícia. Tuto môžete vyhrať až 5-ročné predplatné na tento časopis. Takže toto bude asi všetko z tohto, čo som vám tu ja dal. A čauky!